Laboratórne testy nepreukázali prítomnosť koronavírusu v potravinách a na obaloch výrobkov spoločnosti Fekolíny v Sládkovičove. Inšpektorie regionálnej veterinárnej a potravinovej správy v Galante vykonali dňa 13. augusta vo firme Fekolíny kontrolu zameranú na preverenie bezpečnosti výroby potravín, ako aj dodržiavania hygienických štandardov počas výroby. Pri kontrole bolo preukázané, že prevádzkovateľ potravinárskeho podniku má zabezpečený a funkčný antikovid režim, ktorý dodržuje a výrobky pochádzajúce z tejto prevádzky neohrozia zdravie spotrebiteľov. Kontrola rovnako preukázala, že pravdepodobnosť prenosu ochorenia potravinami je minimálna. Tieto závery potvrdili výsledky laboratórnych analýz z úradne odobratých vzoriek, ktoré vylúčili prítomnosť koronavírusu na obaloch alebo vo výrobkoch. Na prevádzke v súčasnosti pracujú len zamestnanci s negatívnym testom na COVID-19.